hovorí, že Miňo Barborku prvýkrát stretol v práci a zaujali ho jej oči a dlhé nohy. My, čo ho poznáme už dlhšie, sme celkom náchylní tejto časti legendy uveriť. Úplne bezprvne. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán predo mnou, zástupcom cirkvi, spečati vašu lásku. Ja, Barbora, berím si teba milo. Za manžela sľubujem ti pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budeme milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Áno, kto z vás musí mať posledné slovo?